Svetu sa ponúklo groteskné divadlo. Rusko, súčasný predseda Bezpečnostnej rady OSN, spustil 24. februára 2022 inváziu na Ukrajinu. A to priamo počas toho, ako Bezpečnostná rada OSN mala naliehavé zasadnutie, ktorým sa pokúsila vyriešiť krízu. S každým dňom bojov šanca na eskaláciu konfliktu rastie. Chceme vám preto vysvetliť, čo sa tu deje a že toto nie je len typické geopolitické správanie. Na pochopenie, prečo ku konfliktu došlo, musíme pochopiť Rusko a to, ako bolo v priebehu histórie redukované zo Slovanskej ríše, ktorá dominovala celému regiónu, cez Sovietsky zväz, ktorý bol v 90. rokoch porazený až k dnešnému stavu. Predovšetkým je ale nevyhnutné pochopiť, ako si túto históriu vysvetľuje Vladimír Putin. Na prvý pohľad sa totiž zdá, že ide o príbeh o regionálnej nadvláde a o bojoch medzi veľkými mocnosťami, ale v skutočnosti je to príbeh o tom, čo Vladimír Putin skutočne chce. Pred pár mesiacmi začalo Rusko posielať na ukrajinskú hranicu čoraz viac vojakov. Putin tvrdil, že ide iba o vojenské cvičenie. Udialo sa to tesne pred veľkým samitom, na ktorom sa stretli severoamerické a európske krajiny, aby hovorili o rôznych otázkach. Avšak kvôli agresívnemu správaniu Ruska, ktoré rozmiestnilo 100 000 vojakov na hranici s Ukrajinou, sa celý samit zmenil na rokovanie o požiadavkách, ktoré tesne pred stretnutím predostrel Putin. Putin požadoval, poprvé, aby sa NATO prestalo rozširovať o nových členov. Po druhé, aby NATO, ale v skutočnosti USA a západní členovia NATO, stiahli všetky svoje jednotky z krajín strednej a východnej Európy, ktoré v minulosti boli v sfére Sovietskeho zväzu. A po tretie, Putin požadoval, aby sa Amerika zaviazala, že nebude chrániť svojich spojencov v strednej a východnej Európe, teda aj nás, jadrovými zbraňami. Teda, de facto, aby nás z aliancie vylúčili. Putin medzi riadkami naznačuje, že ak jeho požiadavky nebudú splnené, napadne Ukrajinu. Takto medzinárodné vzťahy nefungujú. Putin nemôže len tak prísť a chcieť, aby sa NATO de facto vrátilo do roku 1997 len preto, že sa cíti nepríjemne. Na tieto veľmi agresívne požiadavky sme nemohli ináč reagovať, ako ich neakceptovať. Ľudia, ktorí pozorne čítali medzi riadkami, pochopili jeho zámery. Aby sme ich pochopili tiež, musíme si trošku pripomenúť, čo je NATO a čím bývali Rusko a Ukrajina. Spravíme to úplne v skratke. Ak sa chcete dozvedieť viac, odporúčame napríklad toto video z kanálu Dejepis inak. Skrátene, moderné Rusko, ako ho poznáme, má svoje korene na Ukrajine. Ukrajina a Rusko sa spolu vyvíjali a nakoniec sa stali súčasťou toho istého megaimpéria, ktoré sa volalo Sovietsky zväz. NATO, teda Severoatlantická aliancia, bola pôvodne vojenské spojenstvo medzi všetkými týmito krajinami, ktoré malo odradiť Sovietsky zväz od expanzie a ovládnutia sveta. Ale ako všetci vieme, v roku 1989 všetky tieto krajiny sa vymanili viac alebo menej spod vplyvu Sovietskeho zväzu a napokon sa Sovietsky zväz v roku 1991 zrútil a všetky tieto sovietské republiky vrátane Ukrajiny sa stali nezávislými. Ale to, že sa osamostatnili a vznikla medzi Ruskom a Ukrajinou hranica, neznamená, že zanikli kultúrne väzby. Ako príklad si zoberme prvého a posledného prezidenta Sovietskeho zväzu, Gorbačova. Bol synom ukrajinskej matky a ruského otca. Mama mu v detstve spievala ukrajinské ľudové piesne. V jeho mysli boli Ukrajina a Rusko ako jedna vec. Takže v čase zániku Sovietskeho zväzu existovala veľká neochota akceptovať Ukrajinu ako nezávislú krajinu oddelenú od Ruska. Toto nové rozdelenie predovšetkým neakceptoval jeden mladý spravodajský dôstojník, Vladimír Putin, ktorý postupne stúpal v radoch postsovietskeho Ruska, až sa stal jeho prezidentom. Existuje Putinov citát z roku 2005, v ktorom Putin o zániku Sovietskeho zväzu hovorí nasledovné. Citujem, je to najväčšia katastrofa 20. storočia. A pokiaľ ide o ruský ľud, stala sa skutočná tragédia. Desiatky miliónov spoluobčanov a krajinov sa ocitli za hranicami ruského územia. Koniec citátu. Putinova úzkosť z kolapsu Sovietskeho zväzu a celkovo straty vplyvu v regióne a svete sa začne ešte viac zhoršovať, keď sa Západ, bývalý nepriateľ, začne zbližovať s krajinami bývalého sovietskeho bloku. Nezávislé krajiny po zlých skúsenostiach so Sovietskym zväzom a ruským vplyvom prijímajú ideológiu demokracie a kapitalizmu a postupne sa pripájajú k NATO a niektoré z nich aj vstupujú do EÚ. Nielenže časť ruského ľudu je teraz mimo vlasti, ale ešte ich aj z jeho pohľadu aj Západ presvieča, aby sa pridali k ich vojenskej aliancii. Putin to navyše vníma ako porušenie dohôd medzi Ruskom a Západom. Na začiatku 90. rokov predstavitelia Washingtonu, Londýnu a Bonnu naozaj signalizovali Moskve, že Severoatlantická aliancia sa na východ rozširovať nebude. Nešlo o žiadnu les, ale o skutočné vtedajšie úmysly politikov, ktorí tieto prísľuby dávali. Nemecko, rozšírené o bývalú NDR, malo byť jedinou dohodnutou expanziou NATO na východ. Takže akýsi neformálny prístup zo strany kľúčových hráčov NATO existoval, avšak neexistuje žiadna legálne záväzná dohoda. Západní politici ako britský premiér John Major, francúzsky prezident Mitterrand, americký prezident George Bush starší, či generálny tajomník NATO v roku 1988 až 94 Manfred Werner naozaj nečíhali začiatkom 90. rokov na to, aby do aliancie nahnali bývalých členov Varšavskej zmluvy za chrbtom Ruska, ako to vníma Putin.
Poliaci, Češi, Maďari a s istým váhaním iní Slováci, sa začali sami do NATO pýtať. Nie je to tak, že Američania presvedčali vyšehradské štáty, aby ich nahnali do Severoatlantickej aliancie. Naopak, tieto krajiny museli v Spojených štátoch niekoľko rokov lobovať, aby prekonali ich nezáujem o rozširovanie NATO. Michal Žantovský, ktorý od roku 1992 do roku 1997 pôsobil najskôr ako československý a potom ako český veľvyslanec v Spojených štátoch amerických, uvádza, že prezident Československej federatívnej republiky, neskôr Českej republiky Václav Havel, sa vzdal svojich idealistických vízií o zániku NATO pod vplyvom reality začiatku 90. rokov. Bol tu rozpad Sovietskeho zväzu, čiastočne násilný a sprevádzaný pokusom starých štruktúr o puč roku 1991, vojna v bývalej Jugoslávii či problémy v Podnestersku a Náhornom Karabachu. Postkomunistický priestor sa začal javiť ako potenciálny zdroj nestability i konfliktov. Pod vplyvom týchto udalostí začali Češi, Poliaci, Maďari a ďalší vzhliadať k NATO ako k organizácii, ktorá dokáže postkomunistickým národom zaručiť bezpečnosť, stabilitu a zahnať obavy z opätovného rozputania starých konfliktov. Zo začiatku nachádzali otvorené uši len u pár ľudí v administratíve staršieho Busha, ako bol neokonzervatívec Paul Wolfowitz alebo republikánsky senátor Richard Lugar. Západoeurópania rozširovanie aliancie úplne odmietali. Keď v roku 1993 Busha vystriedal v Bielom dome Bill Clinton, ani jeho administratíva spočiatku o rozširovanie NATO nejavila záujem. Podľa Žantovského, dokonca vtedy dávala o tejto agendy ruky preč aj Madeleine Albrightová, lebo nechcela vzbudzovať dojem, že lobuje za Česko, krajinu, z ktorej pochádza. Češi, Poliaci a Maďari však lobovali za otvorenie sa aliancie novým členom vo Washingtone na niekoľkých úrovniach. Veľvyslanci trojice krajín sa v roku 1993 snažili získať pre myšlienku rozširovania NATO kľúčových ľudí v kongrese. Najmä na východnom pobreží a na severozápade Spojených štátov amerických žilo veľa Američanov poľského, českého a maďarského pôvodu a tí predstavovali pre členov kongresu voličov, ktorí ich nechceli stratiť. Billa Clintona sa zase snažili presvedčať prezidenti Havel a Wallesa, ktorí v Amerike požívali určitý rešpekt ako bojovníci proti komunizmu. Clintonová administratíva si napokon v roku 1994 osvojila myšlienku rozširovania z pragmatických dôvodov. Jednak pod vplyvom vojny v Bosne a jednak pod vplyvom čoraz väčšej nevyspytateľnosti, ktorú vyžarovalo Rusko už vtedy pod vedením Borisa Jelcina. Vrelo to na Kaukaze a v roku 1994 až 96 Rusko viedlo tzv. Prvú čečenskú vojnu spôsobom, ktorý bol na západe kritizovaný ako prehnane brutálny. V polovici 90. rokov bolo tiež potrebné lámať odpor Paríža a Londýna, kde na rozširovanie NATO takisto nemali chuť, kým v Nemecku prejavilo záujem sprvu len pár ľudí z kabinetu Helmuta Kohla. Keď si však členské štáty aliancie napokon osvojili myšlienku jej rozširovania a v roku 1999 prijali najskôr Česko, Poľsko a Maďarsko, nemotivoval ich cieľ izolovať Rusko, ale stabilizovať stredoeurópsky priestor, ktorý bol po páde komunizmu potenciálne plný malých súdkov s pušným prachom. Členstvo týchto krajín v NATO malo zároveň posilniť predpoklady aj na ich vstup do Európskej únie. O tom, že aliancia sa nechcela rozširovať za každú cenu, svedčí aj osud Slovenska. Hoci vláda Vladimíra Mečiara sa verbálne hlásila k cieľu vstúpiť do NATO, v roku 1997 dostali na samite v Madride pozvánku naši traja susedia, ale my nie. Mečiar si dovtedy zrejme myslel, že výhrady západu voči jeho štýlu vládnutia prebije zemepisná poloha Slovenska. Bez nášho územia by Maďarsko, ktoré malo členstvo isté, nesusedilo po rozšírení so žiadnym iným členom NATO. Napriek tomu nás do prvej vlny nepozvali. Maďarsko v tom čase skutočne fungovalo ako ostrov NATO medzi nečlenmi od svojho vstupu v roku 1999 až do pristúpenia Slovenska, Slovinska a Rumunska v roku 2004. To už však u nás vládla úplne iná garnitúra. Putin to tak však nevníma. Z jeho pohľadu sme len nesvojprávne štáty, ktoré podľahli tlaku a lákaniam západu a rozširovanie NATO bola pre neho hrozná správa. Od pádu Sovietskeho zväzu ubehli 10 ročia, ale Putin stále vidí región optikou starej studenej vojny sovietskeho a slovanského impéria. Vidí tento región ako jeden veľký blok, ktorý bol roztrhaný vonkajšími silami. Najhoršia situácia z toho všetkého je podľa Putina na Ukrajine, ktorá bola drahokamom Sovietskeho zväzu. Je tam množstvo aj ruského kultúrneho dedičstva. Napokon aj Rusko ako štát vzniklo na Ukrajine. Nehovoriac o tom, že Ukrajina je veľmi ľudnaté a pracovité miesto, bohaté na prírodné zdroje a v priebehu rokov sa aj Ukrajina začala prikláňať na západ a koketovať s členstvom v EÚ a NATO. Ukrajina sa odkláňa od ruského dedičstva, Putin sa nevzdáva a odmieta Ukrajinu pustiť spod ruského vplyvu. Posledné 10 ročia sa snaží držať západ mimo a priviesť Ukrajinu späť do vlasti, k Rusku. Či už podporou jemu naklonených politikov, vytvorením zamrznutého konfliktu alebo aj anexiou celých častí Ukrajiny ako v roku 2014. Ak chcete pochopiť myslenie Vladimíra Putina a celý jeho pohľad na vec, musíte si prečítať o historickej jednote Rusov a Ukrajincov od Vladimíra Putina. V tejto eseji Vladimír Putin tvrdí, že Rusko a Ukrajina sú jeden národ. A tento národ rovnaký historickým a duchovným priestorom boli rozdelený múrom.
tvrdí, že rozdelenie tohto národa medzi tieto dve krajiny je spôsobené úmyselným úsilím tých síl, ktoré sa vždy snažili podkopať našu jednotu a že vzorec, ktorý používajú tieto vonkajšie síly, je klasický rozdeľuj a panuj. To, že Putin považuje Ukrajincov a Rusov za jeden národ, nie je úplne ničím nepodložené. On totiž vníma národy veľmi široko. V eseji napríklad uvádza, citujem, stačí sa pozrieť na Rakúsko a Nemecko, či Spojené štáty americké a Kanadu, ako vedľa seba žijú. Sú to krajiny s blízkym etnickým zložením, kultúrou a zdieľajú jeden jazyk. Zostávajú suverénnymi štátmi s vlastnými záujmami, so svojou vlastnou zahraničnou politikou. To im však nebráni v integrácii či spojeneckých vzťahoch. Majú veľmi podmienené, neviditeľné hranice a pri ich prekročení sa občania cítia ako doma. Vytvárajú rodiny, študujú, pracujú, podnikajú. Rovnako ako milióny ľudí narodených na Ukrajine, ktorí teraz žijú v Rusku. Vnímame ich ako našich blízkych ľudí. Koniec citátu. Myslím, že takéto myslenie vieme my Slováci a Češi pochopiť, veď napokon takýto blízky vzťah existuje aj medzi našimi národmi. Nepodporujeme to, čo robí Putin, ale je to celkom solidná analógia. Vezmime si napríklad takúto hypotetickú situáciu, keby Čína začala prehovárať Kanadu, aby sa stala súčasťou jej aliancie. Spojeným štátom americkým by sa to určite ani trochu nepáčilo. To je to, čo Putin cíti a tak trochu chápeme, čo tým myslí. Medzi Ukrajincami a Rusmi je hlboké dedičstvo a spojenie a Putin vidí, ako oslabuje a zaniká a nepáčí sa mu to. Nič z toho však neospravedlňuje vyslanie 100 000 vojakov na Ukrajinu, rozpútanie vojny a vyhrážanie sa ostatným štátom v prípade zasahovania do konfliktu jadrovými zbraňami. Ukrajinci a Rusi mali skvelý vzťah, ale rozišli sa a Ukrajina sa môže slobodne vydať cestou, ako chce. Putin však nie je ochotný a schopný také niečo akceptovať. Putin si tu vytvoril svoju vlastnú realitu, takú, v ktorej Ukrajinu ovládajú tieňové západné sily, ktoré držia obyvateľov Ukrajiny ako rukojemníkov. Preto si myslel, že dosiahne rýchle víťazstvo a Ukrajinci ho príjmú s otvorenou náručou ako veľkého osloboditeľa. V jeho mysli oslobodzuje ľudí, ktorí boli unesení z ruskej vlasti. Putin vedel, že jeho podmienky nikdy neakceptujeme, pretože sú smiešné. Chcel nimi len získať ospravedlnenie pre svoje kroky. Vojna s Ukrajinou je pre Vladimíra Putina neskutočne drahá, finančne aj reputačne. Rusko má síce oveľa lepšiu a väčšiu armádu ako Ukrajina, ale napriek tomu má Ukrajina dobrú armádu, ktorá je podporovaná Západom a Putinovi zatiaľ urputne vzdoruje. Ukrajina je obrovská krajina a ako môžeme vidieť, dobiť a prevziať územie je proti odhodlaným obrancom skutočne ťažké. Putin napadnutím Ukrajiny dal na to nový účel, ktorý si po páde Sovietskeho zväzu v posledných 10 ročiach hľadalo. Ruskou inváziou na Ukrajinu má zrazu na to úplne nový účel vlastnej obrany, čo alianciu zjednocuje a povedie k novým investíciám do obrany. Putin je neuveriteľne idealistický, obdivuje časy slávy ruského impéria a chce ho získať späť. Lenže vo vojne aj maličkosť vyvoláva väčšiu a väčšiu reakciu protivníka a potom musí druhá strana odpovedať zasa niečím trochu väčším. Konflikt eskaluje a môže sa vymknúť spod kontroly. Je však nutné dodať aj to, že ruskí občania za eskaláciu napätia nemôžu a preto by sme ich nemali haniť za to, že sú občania Ruskej federácie.